Handlovské námestie sa uplynulý víkend zmenilo na street basketbalovú arenu. Dva dni plné 3x3 street basketbalu priniesol 7. ročník handlovského People Street Ball Cupu. Podujatie tradične zastrešuje People Restaurant and Cocktails Bar a Slovenská basketbalová asociácia. A opäť tento rok sme súčasťou Československo-Polskej túr. Je to veľká túr, ktorá má veľké vyvrcholenie v Prahe. No a je to jediný dvojdňový 3x3 turnaj na Slovensku s tým, že máme tu 8 kategórií, 4 sú dneska tie hlavné, muži, ženy, U18, dievčatá, chlapci. Tie sú vlastne súčasťou tej túr a zajtra sú doplnkové kategórie For Fun, Open Mix a deti do 15 a do 13 rokov. Favoriti ťažko povedať, v podstate tam favoriti sa určujú podľa toho celosvetového rankingu bodov, ktorý zbierajú jednotlivci, na základe toho sa určujú favoriti v družstvách. Prvé dve družstva nasadené, myslím, že jednotka sú Letný Vánok, legendy slovenského streetballu, 3x3 basketbalu, a potom dvojka je Energy Team, tam hrám ja. Ako sa doteraz darilo Ondrejovej partii? Boli sme už dva zahraničné turnaje v Chorvátsku vo Varaždine a v Maďarsku v Kečkemete. Posledné turnaje berieme skôr tie druhé, tretie miesta. V tom finále sa nám moc nedarí, kde hráme vlastne s tými top týmami z Balkánu. A dúfam, že dneska to zmeníme. A podarilo sa. V hlavnej kategórii Elite Ondrejov Energy Team nenašiel premožiteľa. Budiš Yellowboys vyhrali medzi 18-ročnými. V ženskej kategórii dominovali Češky s názvom Slovákia. Kategória 15-ročných patrila majstrom svetla. U13 vyhrali People Kids. Kategóriu For Fun pre neregistrovaných hráčov vyhrali Baníci.